Chceli by sme vám predstaviť cestovnú kanceláriu Albania Travel, ktorá ponúka zájazdy do Albánska. Je to doteraz málo propagovaná, málo poznaná krajina, nakoľko veľa ľudí má doteraz strach cestovať do tejto krajiny, ale myslíme si, že vôbec nie sú opodstatnené tieto obavy, nakoľko Albánsko je krásna krajina. Oslovia vás krásne piesočné pláže, krásni prívetiví ľudia, ústretoví. V podstate myslím si, že klienti, ktorí vycestujú tam, budú chcieť chodiť už len tam, každý rok. Čo sa týka toho, čo naša cestovná kancelária ponúka, ponúkame zájazdy do Albánska autobusovou dopravou alebo dopravou po vlastnej línii, to znamená autom, alebo ak by klienti chceli, je možnosť cestovať letecky. S tým, že letenky sú vlastne klienti musia zabezpečiť vo vlastnej režii, aspoň túto sezónu. Takže pre budúcu sezónu 2015 pripravujeme pre našich klientov aj ponuku leteckých zájazdov, pričom bude sa lietať priamými spojmi priamo z Popradu. Albánsko leží pre niektorých ľudí, aby vedeli, je to vlastne medzi Chorvátskom a Gréckom, s tým ale, že stále ide o Jadranské more, ale vlastne podnebie Albánska je už viac podobné gréckému než chorvátskému. To znamená stabilnejšie, vyššie teploty a dokonca vlastne aj v neskorších termínoch stabilné a teplé počasie. Do Albánska sa naši klienti môžu dostať rôznymi smermi, ale najviac odporúčanou alebo najrýchlejšou trasou a najbezpečnejšou je v podstate trasa zo Slovenska cez Maďarsko, Srbsko, Kosovo a do Albánska. Keď si zvolíte túto trasu, je ale potrebný cestovný pas, nakoľko Kosovo má podmienku teda pasového vstupu, hej, čiže pas. Čo sa týka nášho ubytovania, ktoré ponúkame v Albánsku, máme ubytovanie apartmanového typu, to znamená, je to väčšia výhoda oproti hotelovému ubytovaniu, nakoľko máte v dispozícii kuchynku, to znamená, že je tam možnosť prípravy si stravy alebo uvarenie ranej kávy. Ináč klientom ponúkame raňajky a možnosť dokúpenia si obedu a večery. Výhodou oproti Chorvátsku sú napríklad pieskové pláže a taktiež nezanedbateľnou výhodou sú aj nižšie ceny oproti Chorvátsku, a to až na úrovni okolo 50%. S cestovnou kanceláriou Albania Travel máte možnosť vycestovať do Albánska, krajiny krásnej a bezpečnej, kde si môžete vychutnať dovolenku lacnejšiu ako na domáši.